14. júna sa v priestoroch Kultúrno-osvetového centra Holíčského zámku uskutočnilo odovzdávanie ocenení osobnostia mesta Holíč. Už tradične sa konalo v rámci slávnostného zasadania mestského zastupiteľstva v úvodný deň Terezianských dní. Slávnosť sa konala aj za účasti viacerých hostí. Pozvanie prijali mimoriadny a splnomocnený veľvyslanec Ruskej federácie na Slovensku Alexej Fedotov, poslanci Národnej rady i Trnavského samosprávneho kraja, zástupcovia partnerských miest z Hodonína, Hložian a Malojaroslavca a ďalší. V tom veľkom komunálnom a občianskom pléne sa nachádzajú vždy osobnosti, ktoré svojou prácou, svojím životom a svojím príkladom môžu byť pre nás vzorom a vytvorili čosi viacej než tá veľká množina ostatných. Aj dnes tu preto stojí, alebo teda momentálne sedí 6 ľudí, ktorí reprezentujú taký šakový segment spoločenského, kultúrneho alebo profesionálneho života. Tohtoročnými ocenenými sú 4 jednotlivci a 2 kolektívy. Navrhnuté ocenenia schválilo zastupiteľstvo v zmysle príslušného všeobecne záväzného nariadenia na svojom ostatnom májovom zasadaní. Čestné občianstvo mesta Holíč bolo udelené Petrovi Balážovi za celoživotnú prácu ekonóma a univerzitného profesora, ako aj za spoločenskú reprezentáciu mesta Holíč v zahraničí. Ja som tu povedal s veľkou pokorou. Ja už som 40 rokov mimo Holíča, aj keď sa sem pravidelne stretám, tu mám ako kus rodiny. A je pre mňa zvlášť s vyznamenaním, že tých mnoho drobností, ktoré som v podstate snažil vždy na rôznych postoch pre Holíču robiť, že sa nejakým spôsobom sa na to niekto spomenul. Áno, takým spôsobom to aj zosumarizoval a povedal fajn, je to niečo, čo si Holíč cení. A jedno arabské porkadlo hovorí, respektive latinské, že verba volans scripta manent, to, čo je povedané, to odlieta, to, čo je napísané, zostáva. A toto zostáva kdesi napísané. Peter Baláž je špičkový slovenský odborník v ekonomickej sfére. Je vedúcim katedry medzinárodného obchodu obchodnej fakulty Ekonomickej univerzity v Bratislave a okrem iného tiež členom výboru pre zahraničný obchod Slovenskej obchodnej a priemyselnej komory. Odborné a manažerské skúsenosti zužitkoval vo viacerých významných pedagogických, vedecko-výskumných a poradných pozíciách. Pre mňa to je jeden úžasný pocit a samozrejme beriem to aj ako určitý osobný záväzok s tým, že sa budem snažiť zasa na rôznych miestach a rôznym spôsobom Holíču pomáhať tak, aby kvitol tak ako poslednú dekádu. Cena mesta bola udelená Jánovi Rakovi za celoživotnú prácu v lekárstve a prínos pre kultúrny rozvoj mesta Holíč. V prvom rade musím vyjadriť teda také pocity radosti a vďačnosti. Beriem to ako dar. A som vďačný teda za to Holíčanom aj etapovite, lebo tých primátorov aj tie radnice som absolvoval viaceré a vlastne chcel by som vyjadriť vďaku, že mi umožnili teda takto tú profesionálnu kariéru ako dobehnúť. Jan Rak pôsobil takmer 40 ročia ako všeobecný lekár v Holíči. Aktívne sa zúčastňoval na podujatiach zameraných na osvetu a zdravie obyvateľov Holíča. Je nielen odborníkom vo svojej práci, lekárom tela i duše, ako mu hovoria známi, ale tiež literátom, autorom 2 básnických zbierok. Od roku 2006 je predsedom Klubu autorov a priateľov literatúry v Holíči. Do budúcna môžem sa ešte angažovať a aj sa budem v rámci Klubu autorov a priateľov literatúry v Holíči. Určite budeme pripravovať ďalšie podujatia. Čo sa týka samotnej tej praxe, tam ešte uvidím, jak budem aj zdravotne v týchto rokoch a mám ponuku teda, že by som mohol ešte v obmedzenom rozsahu treba zordinovať a raz do týždňa na niektorej ambulancii alebo keď budú mať lekári dovolenky alebo tak, tak to ešte uvidím, ale určite prvé 3 mesiace sa nebudem nejako angažovať, budem len oddychovať a potom sa tie plány akože ukážu. Tohtoročnou cenou primátora bola ocenená Daniela Vacová za dlhoročnú prácu v oblasti poskytovania sociálnych služieb v Holíči. Rovnaké ocenenie si prevzal aj Ladislav Michálek za dlhoročné aktivity v mužskom speváckom zbore Echo a za reprezentáciu mesta Holíč. Pri príležitosti z tého výročia založenia za cieľavedomú športovú činnosť pre deti a mládež
ako aj za prínos pre širokú verejnosť a mesto, získala cenu primátora telovýchovná jednota Sokol. Za dlhoročné udržiavanie a zachovávanie historických motoristických tradícií bola cena primátora udelená aj klubu historických vozidiel Holíč. Súčasťou a pokračovaním slávnostného mestského zastupiteľstva bolo podujatie nazvané Čaša spolupráce. Aj tentoraz sa na ňom stretli predstavitelia samosprávy, poslanci zastupiteľstva a zástupcovia podnikateľskej sféry s ostatnými zúčastnenými hostiami.